Sledovateľia pri ďalšom videu, dneska na tému prečo sieťový marketing. Samozrejme, sieťový marketing je fantastická príležitosť. Niektorí ľudia tu zbohatli, niektorí ľudia si zarobili veľmi slušné peniaze, ale naopak, niektorí hovoria, že o peniaze prišli, alebo že proste si nakúpili zbytočné produkty. Takže môžeme sa pozrieť, o čom to vlastne je. Samozrejme, tie firmy sa prezentujú rôznymi vecami, keď tak zoberiete. Každá z tých firiem sa snaží mať veľké motivačné eventy, nejakým spôsobom vás bude lákať na luxusné autá, na rôzne dovolenky, na rôzne provízie, 13. platy a kadejaké ďalšie a ďalšie veci. No ale samozrejme všetko to vyzerá veľmi dobre a na jednej strane to môže byť naozaj úžasná príležitosť a pre niekoho to môže byť moderná pasť, alebo teda pasca. Hej. Keď tak zoberiete, priatelia, je veľmi dôležité, aby ste pochopili, čo je sieťový marketing. Sieťový marketing je predaj produktov, kde proste sa nejde cez veľkoobchod, maloobchod, nejde sa cez obrovské reklamy, ale ide sa prakticky cez ľudí a priamo od výroby. Na základe týchto vecí človek v podstate, keď nemusí platiť reklamu, veľkoobchod a maloobchod, získava naozaj veľkú obchodnú maržu, kde sa bavíme možno o 70-80%. A samozrejme, tým pádom môže prísť kvalitnejší produkt, môže prísť lacnejší produkt a človek si na tom samozrejme môže zarobiť aj nejaké peniaze. Znie to veľmi jednoducho, ale realita nie je možno úplne až taká iná. A na rovinu môžeme dneska povedať, že v sieťovom marketingu nezarobí veľmi veľa ľudí. Naopak, 90% ľudí dneska štatisticky do sieťového marketingu prichádza len kvôli tomu, aby si kúpili produkt. Ak je ten sieťový marketing naozaj v poriadku, ak je legálny, ak naozaj pôsobí dlhé roky na trhu, ak ste si vybrali ten správny a má dobrý produkt a produkt sa míňa, o tom som hovoril v predošlom videu, ako si vybrať správny sieťový marketing, tak potom je samozrejme všetko v poriadku a 9 z 10 ľudí si prišlo, kúpilo kvalitný, luxusný produkt za výnimočnú cenu a ušetrilo na tom, pretože po registrácii získalo nejakú zľavu. A je to naozaj úplne a úplne v poriadku. Polovica, možno že aj 2/3 ľudí v sieťovom marketingu, ktorí sa niekedy zaregistrovali, tak nikdy žiadny seminár nenavštívia. Buď mu je to zle vysvetlené, nevie, prečo by tam mal ísť, alebo jednoducho nemá o to záujem. Jednoducho prišiel, kúpil si lacnejší produkt, alebo kúpuje si lacnejší produkt a to je všetko, priatelia. Takže, aby sme si uvedomili, tak naozaj tento model funguje a funguje hlavne pretože aj na tom začiatku, ak človek sa chce v živote mať len troška lepšie, tak nepotrebuje obrovské peniaze na to, aby v sieťovom marketingu začal. Potrebuje si kúpiť nejaký štartovací balík, ten je preto, aby si vyskúšal nejaké produkty, aby im veril jednoducho a aby mohol potom ísť, ak sa povie, s kožou na trh a nebáť sa povedať to svojim ľuďom dookola, povedať to svojej rodine a známym, ak mu tie produkty pomohli. Pretože bežne človek multilevel marketing možno, že robí aj bez toho, že by o tom vedel. Pretože ak sa niekde naozaj v nejakej reštaurácii dobre najedol a odporúči ju kamarátovi a ten kamarát tam príde a nechá tam 100 eur, otázka je, čo on za to mal, že ho tam doporučil. Prakticky nič, keď tak zoberiete, ale v podstate reštaurácia zarobila. Mňa vždycky fascinovalo v čase, keď som začínal pred nejakými 17 rokmi, vtedy som ja reálne poznal firmu Avon a poznal som firmu Oriflame. A poznal som to preto, lebo moje sestry sú mladšie a robili a predávali tieto produkty, ale nikdy som si nevedel predstaviť, aké milióny obratov tu tieto firmy robia, že sa prakticky na každej dedine nejaký ten katalóg v každom dome. Hej, a potom som pochopil, že samozrejme ten predajca, ten posledný si zarobí niečo tým malým predajom, ale nikdy som nevedel, že za nimi je niekto, kto kedysi s tými katalógmi v danom meste začal a mohol by som mať z toho samozrejme nejakú tú províziu a ja. Samozrejme s tou firmou vtedy začínať bolo neskoro, ale uvedomil som si, že je tu iná firma, do ktorej som sa zapojil ja. Zistil som, že má obrovské benefity, že sa zaoberá hlavne teda zdravím a že mám oveľa väčší potenciál trhu. Tak som to jednoducho prišiel, využil a bol ochotný sa naozaj učiť rôzne nové veci. Hej. Niektorí ľudia sieťový marketing odsudzujú, pretože dostal takú nálepku, lebo robil to možno niekto z jeho rodiny. Hej. Robil možno rôzne finančné veci, porobil nejaké zmluvy a po pol roku alebo po roku zistil, že to nie je pre ňoho a prestal s tým, ale tie zmluvy fungujú ďalej a potom možno o 3, 4, 5 rokov prišiel nejaký iný finančný poradca a povedal mi, že nebolo možno dobre spravené, ale či to bol sieťový marketing, či to bolo dobre urobené a samozrejme je veľmi otázne, pretože naozaj reálny sieťový marketing, ako je definovaný, nie štrukturovaný, ale sieťový, funguje len vtedy, keď je produkt spotrebný.
A tam ten človek si dokáže veľmi rýchlo vyskúšať, či ten produkt je dobrý alebo nie. Pokiaľ mám nejakú zubnú pastu alebo umelú emúziu alebo niečo pre zdravie, tak si myslím, že behom 2 týždňov alebo mesiaca musím zistiť, priatelia, či to je dobré alebo či to dobré nie je. Hej. A pokiaľ je to dobré a chcem byť toho súčasťou, priatelia, tak sa navštívim nejaký ten seminár, idem sa pozrieť, aká tá je komunita v tej firme, akí sú tam tí ľudia, akí sú tam tie lídri, aké sú tam tie ďalšie produkty, aká je tam atmosféra, či sa tam skáče v úvodzovkách po stolov, alebo robia nejaké hady, alebo je to normálna, seriózna firma, ktorá sa naozaj prezentuje dobrým vystupovaním, dobrými lídrami. Sú tam ľudia, ktorí zarobili z našej krajiny. Hej, ak sa tam hovorí o nejakých tých luxusných autách, či nejaké tie luxusné auta na tom Slovensku existujú, koľko ich je, akí sú to ľudia, čo predtým robili. Naozaj tieto veci by ma vždycky zaujímali a zaujímali ma aj predtým, keď som ja začínal. Keď som začínal, vtedy na Slovensku toho veľa nebolo a preto som musel ísť do Čiech a tam sa troška, ako sa povie, privoňať k tomu úspechu. No ale po tých rokoch môžem povedať, že to vyšlo. Hej. Prečo tí ľudia dneska vstupujú? No ako som povedal, väčšina vstúpi kvôli produktu. Hej, kvôli tomu, že ho chce mať lacnejšie a možno mu tá firma je aj tak prezentovaná, hej, že ho chce mať lacnejšie. Ale na druhú stranu, niektorí ľudia sú možno motivovaní k finančnej slobode. Hej. Počuli o tom, že by to možno bolo možné, čo samozrejme je možné. Sú tam nízke vstupy a možno videli príbeh nejakého úspešného manažera a v podstate dneska by sa s tým chceli možno aj stotožniť. Možno, že nevedia ako na to a preto naozaj, pokiaľ ste členom nejakého sieťového marketingu, tak naozaj doporučujem, priatelia, navštívte svoje eventy, svojich hlavných manažerov, tie najväčšie eventy, aby ste naozaj sa nadýchali tej atmosféry, aby ste zistili, či tam chcete patriť do tej komunity alebo nie. Väčšina ľudí si možno myslí, že sieťový marketing je o produktoch, priatelia. Ale samotný úspech sieťovom marketingu, či vy dosiahnete alebo nie, priatelia, nie je o produktoch. Produkt je už dávno vymyslený, produkt funguje v 20-30 krajinách, stovkam tisícom ľudí, ktorí v tom sieťovom marketingu sú, ale váš úspech je závislý na tom, či vy ste ochotní v podstate a vytrvali robiť niečo inak, ako ste robili doteraz. Ja som bol v štátnej správe, robil som tam 4 roky a samozrejme zistil som za tie 4 roky si nastaviť človek nejaký životný štandard, ktorý prislúcha tej výplate, ktorú dostáva, ale potom zistí, že o ďalšie 4 roky si ten štandard jednoducho nevie veľmi zvýšiť, pretože tie mzdy dneska, alebo tie výplaty v tých prácach jednoducho nerastú každým rokom o 20-30%. Rastú väčšinou možno o 10 alebo nejakú infláciu, čiže znamená, že ten štandard, ktorý ste si nastavili z tej vašej výplaty, sa nedá veľmi zmeniť. Ako ja školievam na veľkých podujatiach, zdvihnite ruku tí, ktorí viete, že by ste o 2, 3, 4, 5 rokov mohli mať minimálne dvojnásobný príjem a naozaj zdvihne ruku veľmi málo kto, alebo prakticky nikto. Tým pádom si ten človek ten štandard veľmi zmeniť nemôže. No ale potom som videl, a je to pravda, ja som toho dôkazom, že v sieťovom marketingu je možnosť, priatelia, si zmeniť životný štandard. Proste vyskúšať všetky pozície, ktorý sieťový marketing ponúka. Ale vždy to niečo stojí a hovorím to na rovinu, priatelia. V sieťovom marketingu musíte byť maximálne vytrvalí. Musíte si ísť za svojím, musíte mať vždycky v každom okamihu svojej kariéry, svojho sponzora, človeka, ktorý vás vedie, mentora, alebo ako by som to nazval. Potrebujete si ho nájsť v svojich tímoch, možno to nebude priamy sponzor, ktorý vás zaregistroval, možno to bude človek o 2, 3, 4 stupne vyššie. Treba k nemu zhliadať, treba si od neho brať plány alebo urobiť mu plány. Treba sa od neho učiť veci, ktoré robí on. Všímať si tie veci, tráviť s ním ten čas a v podstate kopírovať ho, pretože to je fenomenálne. V bežnom podnikaní majiteľ nejakej pizzerie alebo iného výrobného podniku veľmi ťažko zoberie iného člena z iného podniku a ide ho učiť tie veci, ktoré robí on, aby aj on úspel o ulicu ďalej. Hej. Takže stretávam sa ale s tým, že keď prídem do sieťového marketingu, tak veľa ľudí sa tvári, že v podstate všetko vedia, všade boli, oni sa už nemajú čo učiť, ale opak je pravdou. Veľakrát prídu do sieťového marketingu ľudia, ktorí sú z iného obchodu, ktorí robili obchodných zástupcov, nejakých riaditeľoch, riadili nejakých ľudí, ale bohužiaľ tu je to trocha inak. Tu to nie je o tom, že sú zamestnaní tí ľudia, že vás budú počúvať, ako vy budete hovoriť. Tu je všetko na báze dobrovoľnosti. A to chvíľku trvá, kým sa človek naučí. Ale keď to zvládne, tak naozaj tá odmena je neuveriteľná. Sieťový marketing je ešte raz nie o produkte, ale o tímovosti. Je to o ľuďoch, ktorí vedia vytvoriť tím, ktorí vedia s tým tímom trošku aj robiť, vedia mu dať úlohu, vedia ho skontrolovať, vedia ho pochváliť, ale vedia mu aj povedať pravdu do očí, keď niekedy nerobia niečo dobré. Hej? A toto je veľmi dôležité. Je to
prakticky aj o dôvere v systém, mať nejaký svoj systém, veriť v systém firmy proste, nevymýšľať stále každú chvíľu nejaké nové skratky. Zistil som, že jeden, ja neviem, z Rakúska to robí online, tak teraz to idem chytro robiť ja online. Zistil som, že on to robí takto, teraz to idem robiť takto. Nie, treba sa držať svojho systému a systému svojho lídra a ísť si naozaj vytrvalo týždeň po týždni, mesiac po mesiaci, rok po roku za svojimi cieľmi, pomaly, ale isto. Naozaj sieťový marketing je pre extrémne vytrvalých ľudí, ale ktorý podnikateľ dneska nie je extrémne vytrvalý? Ktorý podnikateľ, keď si otvorí pizzeriu, nejaký stánok alebo obchod s oblečením, si môže povedať, že po 5 rokoch je zahojený a už pracovať nemusí, priatelia. Hej. To neexistuje. Každý jeden podnikateľ, ktorý začal, je extrémne vytrvalý, pretože platí nejaký úver na tú prevádzku, ktorú si zobral, bojí sa konkurencie, bojí sa, aby ho niekto nekúpil a nezhotol niekto väčší. Takže priatelia, tu je všetko vyriešené. Vy nepotrebujete mať sklad, nepotrebujete mať kanceláriu, nepotrebujete sa báť, že vás niekto zhltne, nepotrebujete riešiť veci spojené so zamestnávaním ľudí, čo je naozaj v dnešnej dobe veľmi dôležitá záležitosť. Priznám sa, že ja tiež robím nemalý obrad, ale ja nemám jediného zamestnanca vo svojej firme, hej. Ani dokonca asistentku, sekretárku, maximálne tak účtovníčku, priatelia. Takže toto je systém, v ktorom naozaj úspeje ten, ktorý je ešte raz tímový, vie vychádzať s ľuďmi, je extrémne vytrvalý a je ochotný sa učiť a opustiť svoju zónu komfortu. Hej. Je to človek, ktorý si zoberie do ruky knihu miesto toho, aby pozeral seriál. Je to človek, ktorý si večer pozrie o produktoch, ktoré predáva a je v nich najlepší, snaží sa byť v nich najlepší, ovláda ich, vie o nich rozprávať. Hej. Snaží sa a učí sa robiť s ľuďmi, učí sa ich pochváliť, ako som sa aj ja učil veľakrát. A dneska naozaj do sieťového marketingu prichádzajú a som za to rád, veľakrát aj veľmi jednoduchí ľudia, alebo ľudia, ktorí nemajú veľa možností. Môžu to byť mamičky na materskej, ktorí majú ešte rok, dva matersku a po robote si nevedia predstaviť, kde by sa vrátili, možno popri 2 deťoch si nevedia predstaviť tú prácu, ktorú robili predtým. Ak efektívne vedia využiť sociálne siete a sú ochotné a naozaj odísť niekedy aj na ten jeden deň od toho dieťaťa a priznať ten seminár a naučiť sa nové veci, tak majú u nás naozaj do Korán dvere otvorené a ja to vidím, pretože naozaj táto kategória ľudí dneska naozaj extrémne uspieva, priatelia. Čiže pravda o sieťovom marketingu, naozaj sú ľudia, ktorí tu zarobia, sú ľudia, ktorí tu extrémne zarobia, ale 9 z 10 ľudí sa do sieťového marketingu registruje preto, aby malo lacnejší produkt a nejakým spôsobom to nezmeníte. A áno, môže niekto povedať, že stratil nejaké peniaze, preto lebo si kúpil nejaké produkty, ale kúpil si ich a nejak, či sú nepotrebné alebo potrebné, to mal vyhodnotiť vtedy, keď bol na tej prezentácii. Takže pokiaľ vám naozaj niekto bude o tom hovoriť, že to nefunguje, tak to nefunguje jemu, priatelia, pretože sú desiatky a možno aj stovky úspešných ľudí v sieťovom marketingu na Slovensku, ktorí vám naozaj môžu ukázať, ako to reálne urobili, ako začali, čo preto museli urobiť. Hej. Ja sa cítim byť jeden z nich a naozaj z ľudí vo svojom týme sa snažím všemožne podporovať, aj keď nie každý súhlasí možno vždycky s tým, čo hovorím, ale je to presne o tom, že som v tej ceste kúsok ďalej a snažím sa im ju ukazovať a veľakrát aj ja, keď som dostával nejaké tipy od svojich vyšších manažerov, tak nevždy som bol s nimi hneď stotožnený, ale ochota sa učiť, prijať tie veci a ísť za tým, pretože sú kúsok ďalej, priatelia. Takže lúčim sa s vami, naozaj, ak nechcete, aby vám uniklo ďalšie video, dajte odber tohto kanála, pošlite svojmu známemu, ak chce začať robiť sieťovom marketingu, pretože toto video kľudne môžem nazvať ako pravda o sieťovom marketingu, pretože myslím si, že naozaj viem k tomu niečo povedať po tých 17, takmer 18 rokoch, ktorý v ňom robím. Držte sa, želám veľa úspechov v sieťovom marketingu, pretože tento typ podnikania ja naozaj milujem. Baví ma to robiť od rána do večera, ja by som to robil v podstate stále, pretože neskôr sa vám to stane, že to proste nebude vašou prácou, je to vašim životným štýlom. Bude vás baviť, priatelia, hľadať tých ľudí, bude vás na tom najviac baviť to, že budete vidieť, ako sa z človeka, ktorý robil za kasou pri Tesku napríklad stane vrcholový manažér, že tieto možnosti tu sú. Áno, niekomu to trvá 3 roky, niekomu to trvá 10 rokov. Ako som spomenul, je potrebné extrémne vytrvať a ochota sa učiť. A už určite viete zo školy, že niekto sa učí rýchlejšie a niekto pomalšie. Pravda je ale tá, že naozaj kto vydrží a bude sa učiť, tak úspeje. Kdež v bežnom podnikaní to nie vždy tak je, pretože tam treba mať aj kus šťastia, aby vás nekúpil alebo nezobral niekto iný pod seba, alebo si neotvoril prevádzku oproti vám podobného typu, alebo niečo podobné, priatelia.
Naozaj držím vám prsty, ak ste sa dostali naozaj až na koniec tohto 15-minútového videa. Bol by som veľmi rád, ak by ste komentovali, ak robíte v nejakom sieťovom marketingu a prípadne ak nerobíte alebo nemáte na toto video názor, ale dopozerali ste ho do konca, tak by som vás poprosil o 3 sedmičky do komentáru. Ďakujem, majte sa.